Vzhľadom k tomu, že máme otvorený zákon, ktorý súvisí s kontroverzným dianím na ústavnom súde, ktorého sme svedkami, práve teraz som si všimol jednu vec, a totiž to, že disciplinárne konanie voči predsedovi, respektíve predsedkyni ústavného súdu nemá kto začať. Zatiaľ, čo predseda ústavného súdu môže dať podnet na disciplinárne stíhanie ktoréhokoľvek iného sudcu ústavného súdu, tak podnet na disciplinárne stíhanie samotnej predsedníčky môže dať len ona sama. Čo za predpokladu, že by každý zvolený predseda alebo predsedníčka ústavného súdu spĺňal vysoké morálne kritériá, ktoré by takéto postavenie malo mať, malo byť dostačujúcim nástrojom, ale obávam sa, že v prostredí slovenskej justície sa takéhoto stavu ešte dlho pri každom jednom sudcovi aj na ústavnom súde nedočkáme. Preto som presvedčený o tom, že ak predseda ústavného súdu má byť prvým medzi rovnými, tak potom, ak on môže dať podnet na ktoréhokoľvek sudcu ústavného súdu, tak ktorýkoľvek sudca ústavného súdu by tiež mal dať, by mal mať možnosť dať podnet na disciplinárne stíhanie predsedu. Preto v spolupráci s kolegom Mirom Kadúcom dávame pozmeňujúci návrh, ktorý teraz prednesiem. Pozmeňujúci návrh poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Martina Poliačika a Miroslava Kadúca k návrhu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Moniky Gibalovej, Pavla Hrušovského a Pavla Abrahana na vydanie zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 38 z roku 93 zbierky zákonov o organizácii Ústavného súdu Slovenskej republiky o konaní pred ním a o postavení jeho sudcov v znení neskorších predpisov, parlamentná tlač 243. V článku 1 sa na začiatok pred prvý bod vkladá nový prvý bod, ktorý znie bod 1. V paragrafe 16 odseku 1 sa na konci pripája veta, ktorá znie: ak sa návrh na začatie disciplinárneho konania týka predsedu ústavného súdu, môže takýto návrh podať ktorýkoľvek sudca ústavného súdu. Ostatné novelizačné body sa primerane prečísľujú. Odôvodnenie je vlastne to, čo som už povedal. Áno, boli sme svedkami toho, keď napríklad pán generálny prokurátor Trnka v súvislosti s, myslím, že nejakým dopravným priestupkom začal disciplinárne stíhanie voči sebe samému. Ale obávam sa, že môžeme sa dostať aj do situácie, kedy môže byť dôvodné podozrenie z spáchania disciplinárneho priestupku, napríklad tým, že by sudca porušil tajnosť konania pred ústavným súdom a zveril sa s detailami, ktoré súvisia s konaním pred ústavným súdom niekomu inému. Manželovi, manželke, priateľovi, v klube, komukoľvek. A ak by sa takéto niečo stalo a dostatočne veľká relevantná skupina odborníkov alebo aj laickej verejnosti alebo zástupcov tretieho sektora by bola presvedčená o tom, že by takéto konanie minimálne malo byť preskúmané na základe disciplinárneho konania, tak by sme potrebovali niekoho, kto môže dať námet na to, aby to disciplinárne konanie začalo. A ak predseda ústavného súdu alebo predsednička ústavného súdu nebude mať dostatok sebareflexie na to, aby dala podneť na takéto disciplinárne konanie, som presvedčený o tom, že takúto pravomoc by mal mať ktokoľvek z jej kolegov. Sudcovia ústavného súdu by mali byť elitou a výkvetom slovenského súdnictva, preto som presvedčený o tom, že každý z nich je schopný zvážiť, či je alebo nie je dôvod na takýto disciplinárny postih alebo na začatie disciplinárneho konania samotného. A ak čo je len jeden z nich vidí nejaké porušenie pravidiel, mal by mať právo na to poukázať a tým pádom dať
plénu Ústavného súdu podnet na disciplinárne konanie aj voči predsedovi. Týmto samozrejme nejakým spôsobom nie je porušené to, že na každého, komu nie je dokázaný disciplinárny prehrešok, sa pohliada ako na nevinného. Týmto sa nejakým spôsobom ani verejnosť nezaťahuje do toho, aby skúmala takýto disciplinárny prehrešok. Týmto sa len dáva zadosť pravidlám, to znamená, ak aj v rámci nejakej inštitúcie niekto poruší pravidlá, ktoré má ona buď ako svoje vnútorné, alebo sú definované zákonom, tak by mala byť možnosť porušenie takýchto pravidiel prešetriť. Preto dúfam, že aj keď idem nad rámec veci, nad rámec obsahu novely, ktorú predkladajú kolegovia z KDH, aj tak dúfam, že tento pozmeňujúci návrh bude podporený a umožníme tým teda na Ústavnom súde aj začatie disciplinárneho konania voči predsedovi alebo predsedničke, ak si jeden zo sudcov zváži a usúdi, že je na to priestor. Ďakujem veľmi pekne.